Takže čaute, sme u ďalšieho videa. Maťo je dneska u mňa. Takže sa pozdrav, Maťo, ako Čau. Čaute. Takže, ale teraz sa nám stala, už tam není Maťo. Či je tam? Není. Stala sa nám taká vec, že týpek nás proste prenasledoval so zbraňou. On mal proste nejaký revolver a proste ja som sa dokakal fakt reálne, lebo takýto master som ešte nezažil nikdy. Nenadávam, Martin. Ja som nič nepovedal. Počkaj, skúsim vám to ešte priblížiť, ale už ho nebudete vidieť. Není tam. Nie, už tam není. Ale on proste... ale už tam fakt není. No dobre. Takže dneska sme sa vydali na takú výpravu s Maťom. Tajná výprava, takže sledujte do konca videa. Takže ďalšia časť bude za chvíľu. Čaute. Dobre, takže ideme zase. Pes nešteká, otravný si. No dobre, ideme zase. Neviem, jak sme si urobili, že máme 180 sekúnd. To 80 sekúnd máme. Psík, počkajte na chvíľu. Dobre, tak musel som upokojiť psa, lebo ja ho poznám. Len Maťo nepozná. Maťo nepozná, lebo on je teraz vo zvolení akurát. Takže streamujeme. Ideme radšej do kopca, lebo neviem, či je to tu bezpečné. No to je tma, kámo. Poďme dole. Nie, poďme tam hore. Tam je napísané krvovka. Kde? Na streche. Také kúsoček. Ja som Krvou. Nie je tu. Nie. Tam bolo krvo. Krvou. Naša nám trhá. Krvou tam bolo. Belka, otváraj, prosím. Čau, Belka. Čau, Belka. Náš psík, môj pes. Môj pes Mudrik. On nám otvoril normálne dvere. Čaute. No, ide ďalej video. Ideme ďalej. To keby tam bol krvavý nápis Jude. Ioude. Keby ste nevedeli po anglicky, tak to znamená, že... Čo sa hovor? Ale prečo? Neviem po anglicky. Dorici, tam niečo bolo.